Múdry človek používa vietor, aby rozfúkal svoje myšlienky, ale nie slova. Život je cesta, kde každý krok má svoj vlastný príbeh. Víťazstvo nie je to, ktoré sa bráni, ale také, ktoré je zdieľané. Tieň hory je ďaleko na vrchole, ale vrchol ponúka jasný obraz. Učenie nepozná hranice. Buď ako ťava, znášaj bremeno života vytrvalo. Rieka sa nikdy nepýta na kamene, ktoré so sebou nesie. V búrke je počuť zavíjanie vlkov, ale hora zostáva pevná. Múdrosť je dar, ktorý sa odovzdáva medzi generáciami. Vedomosti sú poklad, ktorý nepriberá. Pri hľadaní múdrosti nájdi svoje kroky v piesku. Spoločenstvo je sila a v rozmanitosti bohatstvo. V každej púšti je oáza nádeje. Svetlo úsvitu odháňa duchov v noci. Kvet v piesku nám pripomína silu nádeje. Vietor rozpráva o starých časoch nomádov. V tichu púšte sa ozýva najhlasnejšia ozvena múdrosti. Zjednotení udržiavame plameň nomádského ducha naživé. Príbehy nepíše osud, ale spôsob, akým žijeme. Ďakujeme, priatelia, za vašu podporu. Chcem vás poprosiť o zdieľanie, like a komentár k našim videám, aby sme si boli istí, že naša práca má zmysel. Týmto jednoduchým spôsobom podporujete našu prácu. Ďakujeme. Táto stránka je o šírení dobra, ľudskosti a empatie. Pre tých, ktorí sa vyjadrujú primitívne a používajú vulgárne slova, budú automaticky blokovaní.